predchádzajúcom videu sme si ukázali, ako pridávať kľúčové slová, alebo teda záložky, alebo teda tagy, už nech to akokoľvek nazveme, do jednotlivých príspevkov. Napríklad tu máme jeden príspevok, do ktorého sme vložili informáciu o teste v Sokratíve a priložili sme aj tagy, aby sa nám to ľahšie vyhľadávalo. Pozrime sa teraz na to, ale ako vyhľadávať. Tu hore vidíte vyhľadávacie okno. Klasicky zvykneme vyhľadávať tak, že proste sem zapíšete niečo a začnete vyhľadávať. Teraz si to ale ukážeme troška ináč. Klikneme na túto ikonku lupy. Keď sme na ňu klikli, tak sa nám otvoria príspevky rozdelené podľa času vytvorenia. Samozrejme, prehľadávať ich by bolo stále veľmi dlhé, tak vidíme, že tu máme rôzne možnosti. Napríklad môžeme si vyberať podľa priestorov. Môžeme si vyberať podľa jednotlivých komentátorov. Môžeme si vyberať podľa jednotlivých autorov. Môžeme si vyberať podľa typov poznámok, príspevkov, či je to poznámka, či je to záložka a tak ďalej. No a tuto vidíme, že si môžeme vybrať napríklad aj podľa značiek. Takže, keď chceme napríklad nejaký test z matematiky, tak si vyberieme napríklad slovo testy, pretože chceme test a pretože slovo testy bolo väčšie. Klikneme si na Sokratív. Ako vidíme tuto hore v značkách sa nám tieto jednotlivé kliknutia stále zobrazujú a všimnite si, že sa nám stále mení počet príspevkov, ktoré vyhovujú týmto jednotlivým kritériám. Takže zatiaľ sme si vybrali také príspevky, ktoré sú testy a ktoré sú testy priamo v systéme Sokratív. Poďme vyberať ďalej. Vyberajme testy, ktoré vznikli v ISCED 2, teda ktoré sa týkajú ISCED 2. Ako vidíme, číslo sa nám zase znížilo. Pridajme si teraz napríklad, keď nevidíme tú záložku, značku, ktorá nás zaujíma, môžeme kliknúť na tlačítko viac. A tu si teda môžeme vybrať napríklad 6. ročník. Čiže máme tu testy zo Sokratívu zo 6. ročníka a môžeme si vybrať, že nech to je z predmetu matematika. Ako vidíme, už máme len dva testy, ktoré vyhovujú všetkým týmto kritériám. Takže z počtu nejakých 230 testov sme sa dostali do počtu 2 testov. Takže toto je spôsob, ako si môžete pomocou značiek napríklad vybrať nejaké príspevky. Ukážme si teraz iné filtrovanie, napríklad podľa priestorov. Keď nás budú napríklad zaujímať nejaké testy, klikneme na testy, tu nájdeš všetky a namiesto tých 895 príspevkov už budeme filtrovať len z 213. Pozrime sa na testy, ktoré pridala Marta Ižofová. No, tu môžeme mať troška problém, pretože tu máme, že je tu komentátor, čiže keď dáme preč túto položku, takže pozrime sa na tie, ktoré som vytvorila ja. A už tu budeme mať 7 testov, ktoré som pridala ja. Takže aj takto môžete vyberať. Napríklad by ma zaujímali testy, ktoré pridal kolega Robert Harmata, čiže klikneme si na jeho autorstvo. Vidíme, že ich je 142. A ešte by sme boli radi, keby to boli napríklad testy zo Sokratívu. A keby to boli testy napríklad z informatiky. A keby to boli testy pre 6. ročník. Vidíte, už máme len 10 príspevkov, takže dajú sa tieto jednotlivé filtrovacie podmienky vyberať rôzne. Keď sa napríklad rozhodnete, že použijete tagy, tak nie je nutné sa držať len tých tagov. Proste vy si môžete vyberať filtrovanie podľa úplne čohokoľvek a môžete tieto veci medzi sebou aj miešať. Volíte si to tak, ako je to pre vás absolútne najefektívnejšie. Takže vám prajem veselé filtrovanie a úspešnú prácu so sociálnou sieťou Blue Kiwi. Do počutia.